Ahojte, vítame vás s Jankou večer o 7:00 na odovzdávke nehnuteľnosti. Teraz sme prevzali bytík, ktorý samozrejme sa nedostal opäť na internet, lebo keďže spolupráca medzi nami funguje výborne, Janka mala nehnuteľnosť, ja som mala kupujúceho a veľmi rýchlo sme to celé zrealizovali. V stredu sa podpísali zmluvy, v útorok sa podpísali zmluvy, dneska sa už odovzdal aj byt a nový vlastník si môže svoj byt v plnej výške vychutnať, prerábať, prenajímať už ako on uzná za vhodné. Tak, čaute. Ďakujem za slovo a za vyčerpávajúce informácie. Nevadí, ideme ďalej. Milujeme hejty. Nie, pokračujem. Takže ja si myslím, že predávajúci boli veľmi, veľmi spokojní, dokonca nás volajú na grilovačku aj s kupujúcim, takže tešíme sa a pekné leto ešte prajeme. Ahojte. A sledujte nás.